deti vám už chodia do školy? Nie, škôlkarky sú to. A chodia do škôlky počas, alebo teda budú chodiť do škôlky počas prázdnin? Počas prázdnin u nás nie je škôlka. Počas prázdnin, takže tak budeme doma. Takže ste vy s nimi doma celé leto? Áno, väčšinou teda. A keď ste napríklad vy neboli doma, tak kde boli deti? U starých rodičov alebo v škôlke? Áno, u starých rodičov. A vy, keď ste mávali prázdniny, keď ste chodili do školy, tak kde ste zvykli tráviť leto? Ja u starých rodičov, alebo teda kedy kde sa podarilo. A niekedy, keď som bola teda už väčšia, tak sama, lebo sa pracovalo. A čo ste zvykli robiť počas leta? No, v neplechu väčšinou, jak všetky deti. A tak také hry všelijaké. Viacej teda ako teraz, lebo väčšinou teraz sú pri počítačoch viac menej. My sme tak vonku častejšie boli ako tieto deti už terajšie. A pozreli ste sa koncom prázdnin aj do kníh niekedy? No, väčšinou už len koncom prázdnin to tak fungovalo asi aj teraz. Takže ste sa učili už na konci prázdnin, lebo to nie je veľmi obvykle. Áno, už celkom ku koncu, tak už niečo sme aj naštudovali alebo zopakovali viac menej. Takže, tak. A donútili vás k tomu rodičia, alebo vy ste boli taká aktívna, snaživá? Nemyslím si, že som bola nejak extra snaživá, ale viac ma donúťovali trošku, alebo nabádali k tomu, aby si to človek zopakovala. Sem tam aj oni teda s nami, podľa veku už samozrejme. Som bola vekový priemer, aký bola teda Melka, no. Takže tak asi. Ako ste trávili leto, alebo kde ste trávili leto, keď ste chodili do školy? Jej, Danenky, väčšinou v táboroch pionierských, ale väčšinou. Alebo s rodičmi na dovolenke. Viac menej, ale po Slovensku. Keď ste boli taká mladšia, tak ste chodili do škôlky, alebo kde vás rodičia dali, keď chodili do... Hej, do škôlky. Najprv jasličky a potom škôlka. Klasika, základná škola, klasika. A čo ste zvykli robiť v lete? Okrem tých táborov a dovoleniek? Väčšinou po vonku sme behali. My sme nemali ešte také možnosti ako dnešné deti a mobily a internety a tablety, takže my sme behali po vonku viac menej. My sme boli v prírode od rána do večera. Pokiaľ nás rodičia nezahnali domov. Asi. Tak. Kde budeš tráviť toto leto? V Chorvátsku. A s kým ideš? S rodičmi alebo so starými rodičmi? S rodičmi iba. A keď nebudete v Chorvátsku, tak budeš sám doma alebo u starých rodičov budeš? Asi sám aj u starých. A kde máš starých rodičov? Tuto hneď. Noho druši. A nebojíš sa byť sám doma? Nie. A čo budeš robiť, keď budeš sám? Sa hrám na počítači. Kde ideš tráviť toto leto? S kamarátmi. A budeš doma, alebo pôjdeš aj navštíviť niekoho? Možno pôjdem aj niekoho navštíviť. A koho? Nejakého kamaráta, alebo aj krstných rodičov. A doma budeš s rodičmi, alebo budeš sám? Dakedy sám, dakedy s rodičmi. S ockom len. A čo budeš robiť? Dakedy často hrám na notebooku. Keď ste chodili do školy, cez prázdniny ste zvykli byť doma, alebo u starých rodičov, kde vás rodičia dávali? Ja robím od 14 rokov, ja som chodil stále brigádovať. Zarobiť si peniaze a tak to robím aj dodnes. A keď ste boli ešte dieťa? Tak väčšinou starke som bol od ruši. Tam okolo záhrada nejaké kosenie trávy, drevo robiť a také veci. Také zručnosti, hej. A chodili ste niekedy aj na výlety, na dovolenky? Chodili. Kde napríklad? V Taliansku som bol veľa. A tak, kde prišlo? Nízke Tatry, chodievam cez zimu. Ako ideš tráviť leto? Alebo teda, kde budeš tráviť leto? Idem do Maďarska na Balaton a potom do Tatier. A s kým?
S rodinou ideme do Tatier, vlastne s maminou a otcinom a s ujom idem na Balaton. A keď budeš doma sama alebo pôjdeš aj niekde na prázdniny k starým rodičom? Pôjdem aj k starým rodičom. A keď si bola ešte mladšia, keď si chodila do škôlky, rodičia ťa dávali v lete do škôlky? Ani nie, ja som bola väčšinou s nimi doma alebo u starkých som bola. A čo zvykneš robiť v lete? Chodím von s kamarátmi alebo z nápovy leto chodíme. Keď ste boli dieťa, chodili ste ešte do škôlky alebo do školy, ako ste trávili prázdniny? Dávali vás rodičia do škôlky alebo ste boli doma s nimi? Doma. So starkou sme boli. A čo ste zvykli robiť? Bože, všeličo, to si už ani nepamätám. Sme sa hrali sochy, skákali cez gumu, schovávačku, futbal. Toho bolo strašne veľa. Keď ste boli dieťa, kde ste zvykli tráviť prázdniny? No, prázdniny, dá sa povedať, lebo som z nedalekej obce, prastarej obce Voznica, veľmi starej, ako najstaršia obec na širokom ďalekom okolí. Mali sme 940 rokov v 2015 roku. No a my sme veľmi krásna obec, kde máme aj vyžitie, samozrejme, krásna príroda, aj Hron sa kľukatie cez našu krásnu obec a tento región je úžasný a celé Slovensko. Ako dieťa som s rodičmi samozrejme chodil, tam, kde sme si vždy sa rozhodli, sme išli pozrieť, ale viac menej to bolo v rámci Slovenska. Máme naozaj krásne zákutia, mnohými ešte neobjavené, ale som veľmi šťastný a ďakujem rodičom, že mi dali spoznať určite veľké množstvo krásnych kútov Slovenska a budem im za to navždy vďačný samozrejme. Keď boli rodičia v robote, dali vás do škôlky alebo k starým rodičom? Ja som nikdy do škôlky nechodil. Starí rodičia samozrejme boli. Dobre som sa cítil u mojich starých rodičov v Horných Hámroch. A krásna príroda. Bol som prakticky, ja som do škôlky nikdy nechodil. Maminka moja sa vždycky samozrejme o nás postarala. Tak, aby sme nemuseli, aby sme boli v jej, pri jej blízkosti. A ako ste trávili tie slnečné letné dni ako dieťa? No, pri vode, pri Hrone. Hron bol, dá sa povedať, no, dalo sa tam aj okúpať. Alebo už to nejaké to kúpaliska sú na okolí, či prírodné jazera. Tak ako máme toho okolo Štiavnice, vieme veľmi dobre, že sú veľmi krásne zákutia čistej vody. Tak ako ja som bol šinter vždycky, ja som si vždycky našiel niečo.